Jo, what's up ľudia, vítam u ďalšieho videjka, no a dneska vás vítam u beatu, ktorého ani neviem, jak to pomenovať, tú tému toho beatu, ale skôr nejaký multiverse zo Spider-mana, taká téma, taký vibe toho beatu, fakt neviem, taký chillový vibe, príjemný, neviem, zostaneme pri tom multiverse beatu, neviem, nejak to vymyslím ešte. Ešte pred začiatkom videa budem veľmi rád, jak dole hitneš tlačítko subscribe, inak veľmi ďakujem, veľmi si to vážim, hitli sme 200 subs, takže let's go, poďme ďalej. Ešte budem veľmi rád, jak zaklikneš tlačítko like, dole v popisku. Máš môj Spotify, máš môj BeatStars, máš môj YouTube, kde bude tento beat, takže keď si ho chceš vypočuť celý, budeš ho mať tam, ale ok, let's go na video. Tento beat má 160 BPM a scale je E minor. Prvý inštrument, ktorý som si sem dal, je toto piano. Spravil som si nejaké jednoduché akordy a toto piano mám tunák zo Spitfire Audio. Je to soft piano, inak tento tu VST-čko je normálne free, takže dole vám hodím odkaz na toto VST-čko, môžete si ho kľudne siahnuť, je to free. Tunák som si vytvoril jednoduchý akord tohto tu piana, taký chillový. Na toto piano mám parametry EQ, kde som si samozrejme dal preč sub bass, pretože nech má basa priestor. Maličko som si dal dole aj bass, trošku som dal hore low midi. Tieto midi som si dal nižšie, aj tu na tie high midi som si dal nižšie. Hore som dal už iba toto PRS a maličko som dal hore výškové časti. Ďalší EQ, dávam si preč frekvenciu, ktorú tam nechcem, je to také pískanie, je toto. Nie je to úplne moc, ale nepáčilo sa mi to tam, tak som to dal preč. Ďalej tu mám Valhalla Reverb a ďalej čo tu mám je tento kompresor. Ďalší inštrument, ktorý som si sem pridal, je toto arpeggio. Myslím, že sa to tak číta. To arpeggio mám tunák za analog labu, je to tento preset. No ja toto arpeggio mám parametry EQ, kde som to hlavne nehal na low midoch a midoch. Ďalej tunak som si dal preč low mid a mid, maličko som, nie že preč úplne, ale maličko som to znížil, lebo nechcel by to bolo až tak ostré. Ďalej Valhalla Reverb, nech to vytvára taký ambient v pozadí, plus Vinyl Preset 2000. Ďalej Pancake a mix mám na 40%. Ďalší inštrument, ktorý tu mám, sú tieto bells. Tieto bells mám tu na zase z analog labu, je to tu na tento preset. A tieto bells, parametric EQ, samozrejme som si to dal až sem, lebo ten zvuk je hlavne tunák. Som si trošku dal nižšie tie low midi, maličko midi, toto ostáva a takto som si dal vyššie high časti, to je všetko. U ďalšieho parametric EQ mám katnutú frekvenciu, ktorú nechcem, je to toto. Pretože je to taký ostrý zvuk, chcel som to mať viacej jemnejšie. Potom Vinyl s presetom 2000, nie je to také viacej dark, také viacej, nie že crispy, ale také viacej proste vinylové, neviem, jak by som to povedal inak. Plus som si sem dal Megaverb 3, tunak, a takto to mám nastavené. Predposledný inštrument, ktorý tu mám, je to táto gitara. Túto gitaru mám tunak z Xpendu, je to tunak tento preset a je to takáto jednoduchá gitarka, nič zaujímavé. Na túto gitaru mám parametry EQ, kde som si katol tunak, sub bass, bass trochu, jak môžete vidieť. Tunak som pridal low midi, dal som nižšie tieto high midi a pridal som si tunak toto PRS a viacej hore výšky. Potom Valhalla Reverb samozrejme nesmie chýbať. Potom Space Out s klasickým presetom, tunak tento Clean Start, to je vlastne defaultný preset. No a tento Space Out som si hodil na 20%. Posledný inštrument je to tento solo lead. Tento solo lead mám tu tak za analog labu a je to tento preset. Tento preset mám od J Cactusa z jeho bangu.
Áno, Cellulite, mám parametric EQ, kde som si samozrejme dal dole tunák midi, či lowy, tunák je trochu midi a maličko som pridal tunák high časť. Ďalej samozrejme vinyls, tentokrát z 1970 preset. No a ďalej, čo tu mám, je tento effect track a mám tu viac toho. Tunák tento microshift som si sem pridal. Mám tu tunák tento penman a radiátor. To je vlastne všetko s takýmto nastavením nejakým, takže keď to máte, tak si to môžete okopírovať a to je vlastne všetko tu na k tomuto inštrumentu. Pom tunak mám basu, kde to podľa bass note, ktoré mám u hlavnej melódii, takže ak si to môžete pozrieť, tunak je to, tunak vlastne kick a celkovo tu mám drums. Takže tunak je takýto klepík. Potom tu mám tieto perkušny. Ďalej tu mám open heads, potom vlastne basu, kick, ktorý tu mám a hi-hady. Tunak naklep, klasický môj parametric EQ, kde som si katol tunak túto časť, lebo tá časť je hlavne tunak. Tá zvuková stopa je tunak hlavne. Potom máte to perkušný, to isté, plus len som si sem dal reverb s takýmto nastavením. Reverb som si dal potom na 20%. Open heads, parametric EQ, kde som si dal tunak, pretože tá časť je tu. Čiže teda tá zvuková stopa je hlavne tu. A samozrejme low pass a a sem som si to dal. Potom Valhalla reverb s takýmto nastavením. Potom tu mám hi-hady, to isté, ale dal som si sem panke, kde som si to dal na 31% ten mix. Na basu mám tunak moju klasiku, ktorú používam dlhodobo. Potom dlhodobo, čo používam, je 20 Hz, ktoré si katujem a dal som tunak výšky preč. Potom na kick mám túto moju klasiku. Ďalej samozrejme 20 Hz a to isté, trošku výšky dávam preč. A tunak si iba ten kick trošku pústujem. To je vlastne všetko. Ešte jednu vec, ktorú som vám neukázal, je tento synbass. Tento synbass mám vlastne od Jerry Leeho, je to z jeho kitu a zase to ide podľa bass notov, takže tak. No a tunak na to subbass mám iba toto, teda za ten synthbass mám iba 20 Hz a dávam si preč výšky. To je všetko, that's all. Posledné veci, ktoré tu mám, sú tieto efekty, takže tu mám tento riser. Tento riser je vytvorený pomocou tunak tohto soft leadu, takže to není zo žiadného kitu ani nič. Na tento riser som si potom dal parametric EQ, kde si dávam preč subbass a bass, trochu bassu iba maličko a dávam si hore tunak úplné výšky. Potom Valhalla reverb nesmie chýbať. Ďalej riser, čo tu máme, tento reverstonál, to mám od J Cactusa. Toto som si dal hlavne na midi, je to, znie to viacej také, tak deep, mne sa to viacej páči, keď to nechám iba tu na tie midi. Potom Valhalla reverb. Potom tu tak napríč som si pridal túto vecičku. Klasika a Valhalla reverb klasika. OK, to bude všetko pre tento beat, dúfam, že sa vám páčil. Ak sa ti páčil a chcel by si ho pozrieť, teda skôr vypočuť, tak dole máš v popisku môj YouTube, kde tam bude tento beat. Vidíme sa v ďalšej videjka, zatiaľ sa majte, užívajte, prajem vám mier, lásku, pokoj v duši a čaute.